Kurs Excel číslo 113 sa zameria na ukážku alebo takú úvodnú prácu s Copilotom, ktorý Microsoft pridal do posledných aktualizácií Microsoft Office 365. A tu si ukážeme práve Copilota v Exceli. Takže máme tabuľku, kde vidíme názov zákazky, koordinátora, typ zákazníka, rozsah zákazky a ďalšie stĺpce, ako je dátum zahájenia, doterajšie náklady, materiál, doprava a podobne. No a my by sme chceli napríklad vedieť alebo zistiť veľmi rýchlym spôsobom, ako vypočítať napríklad doterajšie náklady podľa Jany, alebo vidíme, že koordinátory sa opakujú a nás zaujímajú vlastne doterajšie náklady Jany. Mohli by sme vytvoriť kontingenčnú tabuľku, prípadne filtrovať a tento údaj zistiť takýmto spôsobom, ale na to využijeme Copilota, čiže ja si kliknem do tabuľky, s ktorou chcem pracovať, prípadne ju môžem označiť celú, ale pre Excel stačí vlastne kliknúť. Následne v karte domov by sme mali vidieť v pravej časti Copilota, takže ako hovorím, je to posledná aktualizácia Microsoft Office 365. No a vidieť teda, že v pravej časti sa mi zobrazí takýto panel, kde môžeme sa dočítať, že treba v podstate aktivovať automatické ukladanie, čiže súvisí to s tým, aby sme ten súbor uložili minimálne do OneDrive, takže ja dám zapnúť automatické ukladanie, pýta sa ma, že kde, tak môže to byť na tomto mojom osobnom OneDrive účte. No a chvíľočku, keď počkám, tak súbor sa tam uloží a Copilot mi ponúkne ďalšie možnosti analýz, takže to si ukážeme. Ešte raz to prípadne kliknem. Po nahratí zošita na OneDrive vidíme, že obsah Copilota sa zmenil a my môžeme využiť otázky alebo možnosti, ktoré môžeme položiť Copilotovi ohľadom analýzy údajov, takže mám tu napríklad vytvorenie vzorcov, čiže môžeme doplniť výpočtový stĺpec alebo pochopiť kontingenčnou tabuľkou, prípadne grafom, ktoré nám Copilot ponúkne. Ale ja preskočím a rovno skočím na spýtajte sa Copilota, a to tým, že dole na spodu vložím otázku alebo ju napíšem, prípadne môžem kliknúť spýtajte sa Copilota, ale ja to spravím voľne a napíšem tam celkové doterajšie náklady podľa Jana, čiže to bola vlastne úloha, ktorú sme chceli dosiahnuť. Je potrebné, dajme tomu, sa držať tých názvov stĺpcov a koordinátora samozrejme tiež by malo zodpovedať tomu menu, ktoré je v tej tabuľke alebo je v tom stĺpci. Takže ja to takto potvrdím a poďme sa na to pozrieť, čo nám Copilot vygeneruje. Takže on už v podstate robí analýzu údajov a po chvíľke budeme mať výsledok, takže trošku počkáme. Je pravda, že tie dáta sa nejakým spôsobom analýzujú a posielajú v podstate na servery, takže na toto treba dávať pozor, no ale my tu už vidíme výsledok alebo možnosť, ktorú nám ponúkne, čiže on si urobil analýzu, ponúkol nám vzorec, ktorý môžeme kopírovať, alebo ja spravím úplne jednoduché to, že kliknem sem na vložiť riadok a môžeme vidieť, že teda naozaj nám sčítal všetky doterajšie náklady podľa Jany. Takže ak by sme chceli pokračovať ďalej, tak to môžeme pokračovať ďalšími otázkami a takýmto jednoduchým, v podstate laickým spôsobom získame to, čo potrebujeme. Ďakujem za pozornosť a želám krásny deň.